Cez sprchy by sme sa odtiaľto mali dostať do bezpečného útočiska. Keď poviem, vyrážame. Poďme. Rýchlo, zavrite to! Co se děje? Co se... Kissy, pro boha, co se ti stalo? Musíme jej zohnať pomoc! Hneď! Poppy, je tohle opravdu... Ano, vezměte ji na jedno z lůžek. Já zkontroluju obranu, jestli venku ještě něco není. Nie len tak hocičo. Je tam on! Je tam vonku! Ty to sem přivedla! Promluvíme si o tom později. Prozatím se ujistím, že tam venku zůstane. Uzavřeme bezpečný kryt, znovu aktivovat obranu. Poď tuto. Oddychni si, dobre? Nevedela som, že sa to až tak zhoršilo. Ja musím to napraviť. To, čo som povedala vo výťahu, je pravda. Siroty neboli počas hodiny radosti zabité. Boli unesené. Sú dole, v laboratóriách, v dome prototypu. Sú naživé, ale spia. Sú s ním. A on vie, že my sme tu. Takže, ak ich chceme oslobodiť a zastaviť prototyp, musíme plánovať oboje naraz. Červený dym, ktorý smeroval z Playcare, je urýchlovač. Stačí vysoký tlak a trochu iskier a vznieti sa. Plán je tento. Dobre naplníme základy dymom a vyložíme ich starými banskými náložami. Potom keď ty, ja a Kissy oslobodíme siroty, naši priatelia to tu vyhodia do vzduchu. To je naša pomsta. Zatiaľ choď za Dowim. Pozri sa, čo potrebuje. Ja budem tu.